Prahe zavreli nejakých muzikantov. 4 roky básy za muziku? No tak to sa neoplatí hrať. Musím na mladého písať hlásenia. Napíš, že uznáva len americkú muziku. Ja som Martin Junec. Moji New-Yorkčania ma milujú. Čo je to? To čo robí v posteli? Ty by si najradšej iba sedel celý deň doma a trúbil. Čo máš z toho hrania? Nič. Ja by som ho dala vyšetriť, on nie je normálny. Prestaň, vyzúkať! Radšej skapem. Mám pre teba návrh. Založíme kapelu. Bočné príjmy. Nemám si čo obliecť. Prečo máte furt s tými peniazmi, čo? Žádlo zdarma. Páp, koľko len chceš. Že hľadáte speváčku, tak chcem skúsiť. Skrátka slobodný ako vták. Dievčatá, hlavy sa nám... Tak to je Anča Prepichová. Ja som počul, že ti hovoria v kasárniach píchačka. No, a oni všetko skracujú. Maskovací mundúr je maskáč a ja som píchačka. Combo Hurricane, to je anglicky? No znie to ako ten americký vietor, ktorý sa prenal cez kuhu. Nemá Martin nejakú frajerku? Vieš čo, my chlapi sa vzájomne nikdy nepodrazíme. Trhneme do Švédska. Čo by ste povedali na také Švajčiarsko? Akože by sme mohli ísť do Švajčiarska? Muzika je muzika, chápeš?